Firma Reviel z Bratislavy je ideálnym miestom na nákupy pre každého hudobníka, disc-jockeya alebo majiteľa či prevádzkovateľa koncertnej sály. Reviel sa zaoberá maloobchodným predajom, ale aj veľkoobchodnou distribúciou širokej škály hudobných nástrojov, etnonástrojov a perkusií, profesionálnej zvukovej a svetelnej techniky, káblov, stojanov, konektorov a príslušenstva, ako aj obalov, púzdier a kufrov na hudobné nástroje alebo techniku. V ponuke tovarov renomovaných značiek sa nachádza veľký výber strún pre všetky druhy hudobných nástrojov a množstvo hudobnej literatúry. Odborný personál rád poradí pri výbere. Reviel ponúka taktiež výhodnú a pohodlnú formu nákupu cez internet.